Ahojte všetci. Po týchto dňoch, keď sme mali Sviatok všetkých svätých a dušičky, by som sa chcel trochu obzrieť späť. Viete, 1. a 2. november v minulosti to boli tie naše pokojné chvíle, keď sme išli na cintoríny, zapálili sviečky, spomenuli si na našich blízkych, čo už nie sú medzi nami. Bolo to také tiché, hlboké, plné emócií, rodiny boli spolu, kvety, vence, svetielka na hroboch. To je taká naša vec, naša tradícia, ktorá nám dáva zmysel, lebo je to o úcte k predkom, o spomienkach, o tom, čo sme prežili. No a potom na konci októbra je tu ešte jeden sviatok, a to Halloween. A to teda je iná káva. Deti behajú v maskách čarodeníkov alebo zombikov, klopú na dvere, kričia trick and treat, daj sladkosti alebo sa ti pomstím. Hej, a dostanú tie sladkosti a cukriky. Naše obchody sú plné tých oranžových tekvíc z Holandska, tých všelijakých gumených pavúkov, svietiacich vecí a inej hávede z Ázie. Škôlky a školy a nielen tie robia halloweenské party. Deti sa boja strašidiel z filmov na Netflixe alebo z iných kanálov. No, je to len umelý import z Ameriky, lacný trik zo supermarketu. Nie je to o slave predkov ako naše dušičky, ale je to o biznise, o konzume. Strašidelnosť je tu len zámienka na ďalší predaj. No a my Slováci máme predsa svoje sviatky, ako fašiangy, spomínané dušičky, ale máme aj svoje rozprávky, svoje strašidlá o vodníkoch, o viloch, o obroch, drakoch alebo zmokoch, lesných škriatkoch. No a teraz sa tvárime, že toto je naše. Nehnevajte sa, mne to pripadá ako požičať si Vianoce od Coca-Coly a zabudnúť na tie naše práve zasnežené biele. Hej, na druhej strane deti sa tešia, smejú sa pod tými maskami, je tam kúsok nevinnosti. No aj toto odhaľuje našu túžbu patriť do veľkého sveta. A to hoci aj na silu. Cez Facebook alebo cez TikTok, cez sociálne siete, kde sa veci šíria virálne a nie tradíciami, ktoré sú budované stáročiami. Aké je to hrozivé, také je to až banálne. No a v tom je ten strašidelný efekt. Ako ľahko sa dokážeme vzdať svojej identity za niečo, čo je univerzálne, čo vlastne nie je ani naše. Ale aj tak hovorím, nechajme tie tekvice svietiť, nech nám osvetlia cestu k tomu našemu autentickému, k našim sviatkom, kde je hĺbka a nie len ten plast. Čo vy na to? Ako ste prežili tieto dni? Oslavovali ste Halloween? Napíšte mi do komentov, rád si ich všetky prečítam a aj na nich odpoviem, ak budú otázky. Ak sa vám páčil môj komentár na www.sita.sk, dajte like, zdieľajte a sledujte ma. No a hlavne majte sa lepšie ako ja.